Medzi moderné dekoračné prvky patria v súčasnosti aj tetovačky. Veľký výber tetovačiek si vyberete na stránke dimex.sk. Teraz si ukážeme, ako jednoducho takúto tetovačku nalepíme na stenu. Čo budeme k lepeniu potrebovať? Nožnice na strihanie, orezávací nožík a plastovú stierku. Dekoráciu, ktorú sme si vybrali, vyberieme z prepravného obalu. Vybrali sme si tetovačku kruhy, ktoré môžeme na stenu lepiť ľubovoľným spôsobom. Zoberieme si plastovú stierku a dekoráciu prilepíme o prenosnú fóliu. Zoberieme si nožnice a tetovačku si porozdeľujeme na jednotlivé časti. Ak si chceme dekoráciu rozdeliť ešte na menšie časti, použijeme orezávací nožík, kde si začneme a dekoráciu vystrihneme celú. Na tetovačku si dáme papierovú pásku, ktorou tetovačku pripevníme na stenu, aby sme si zhruba premysleli, ako si ju rozložiť. Jednotlivé diely tetovačky si nalepíme na stenu. Takto rozložené tetovačky odlepíme od spodného papiera. A pritlačíme na stenu. Pokiaľ máme predstavu, ako tetovačku nalepíme na stenu, nemusíme si ju priliepať papierovými páskami, ale rovno lepíme na stenu. Stierkou pritlačíme tetovačku na stenu. Po pritlačení prenosnú fóliu opatrne stiahneme z tetovačky. Stierkou tlačíme tetovačku na stenu. Takto jednoducho si pomocou tetovačky a vašej fantázie vytvoríte originálnu dekoráciu steny.